Sú prvým centrom na Slovensku, ktoré sa špecializovalo na odstraňovanie dioptrií za pomoci laserovej technológie. Za 20 rokov fungovania sa stali lídrom v odbore refrakčnej chirurgie oka nielen na Slovensku, ale v celej strednej Európe. Ich krédom je pacient na prvom mieste a ambície byť najlepšími. Mojím hosťom je profesor Andrej Černák, odborný konzultant a zakladateľ Eximer, očného laserového centra v Bratislave. Najviac za nami chodia pacienti, ktorí chcú si odstrániť dioptrickú chybu, ktorú majú na svojich očiach. Čiže aby sme im mohli odstrániť túto dioptrickú chybu, my ho najskôr musíme vyšetriť. V prvom rade musíme presne zmerať, o akú dioptrickú chybu sa jedná, koľko dioptrií, či sa jedná aj o astigmatizmus, to je nepravidelné zakrývenie rohovky, určiť presne osy, ktorých sa to má operovať. Musíme pacienta vyšetriť, či nemá nejaké iné očné ochorenia, ktoré sú kontraindikované. Vtedy nemôžeme urobiť tú operáciu. Napríklad zápal rohovky, zápal dúhovky, zelený zákal. Čiže ak pacienta vyšetríme a nemá žiadnu kontraindikáciu, tak sa mu navrhne operácia. Pretože máme jeden z najmodernejších eximerových laserov na svete. Je to najrýchlejší laser, aký je na svete. To má 1050 Hz, to znamená, že 1050 laserových zásahov za sekundu. Čiže tá operácia trvá pár sekúnd. Jednu dioptriu vie odstrániť niečo vyše sekundy. Za 1,4 sekundy. Čiže keď máte, 4 dioptrie, tak celá operácia trvá 5-6 sekúnd. Čiže tá operácia je veľmi krátka. Najskôr sa kvapkami znecitlivie oko. Naloží sa mu taký strojček, rozvierač, aby počas operácie nemohol pacient mrkať. No a potom ide samotná operácia, díva sa pacient presne na jedno miesto a za tých 5 sekúnd je operácia hotová. Ak má viac dioptrií, tak do 10-12 sekúnd. Je to absolútne bezbolestivé. Tie lasery sú veľmi múdre, že majú tzv. Eye tracking, to znamená sleduje pohyby toho oka a súčasne s pohybom toho oka sa hýbe aj laser, aby presne na to miesto, kde to má, ten laserový lúč dopadol. No a je to veľmi presné a tie výsledky sú dneska skutočne tým, že to je presné, aj veľmi dobré. Pán profesor, viem o vás, že na Slovensku vám patrí prvenstvo. Ako prvý vôbec ste operovali v roku 93 ešte krátkozrakosť u pacientov, a to novou technológiou. Skúsme si povedať, o akú technológiu vlastne ešte vtedy išlo a ako si na to spomínate, keďže to je už pár rokov dozadu? No, spomínam si na to veľmi s dojmami, aj napriek tomu, že to je už 22 rokov. Bola to 22-ročná dievčina, ktorá mala -4 dioptrie a prišla na operáciu. No, nakoľko to bola prvá operácia, nevedeli sme, ako to dopadne. Pristupovali sme k tejto operácii s veľkým rešpektom. Dôkladne sme si to s obavami. Ale tieto obavy sa veľmi rýchlo rozplynuli, pretože za 2-3 dni táto dievčina absolútne normálne videla. No my sme boli šťastní, ona bola šťastná. No a pretože tie výsledky skutočne boli dobré, začali sa hromadiť ďalší pacienti. No a tak sme nadobúdali skúsenosti s operáciami, kde sme odstraňovali refrakčné chyby oka pomocou eximerového laseru. Dovtedy to bola revolučná metóda. Dovtedy sa odstraňovali okuliare len ručnou operáciou, tá nebola presná, to boli zárezy, ktoré sa viedli rukou. Takže v tomto bola hlavne revolučná technológia. Bola revolučná, pretože ten eximerový laser je to vlastne laser, ktorý je vedený počítačom a úplne presne na mikróny vám obrúsi rohovku, takže tie výsledky sú oveľa presnejšie, ako keď ste to rukou rezali.
Keď teraz hovoríte túto genézu, tak možno doplním ešte, že vy ste vlastne súkromnú kliniku založili v roku 95. A keď som si pozrela aj také nejaké úspechy alebo také určité typické veci pre vás, tak okrem 22-ročných skúseností v oblasti refrakčnej chirurgie, tak máte samozrejme aj tým priekopníkov, keďže v tom 93. ste začali spolu aj s dvomi dámami, s pani doktorkou Siskou a Ďurčovou a vlastne ste stále tým na tejto klinike. A máte aj 50 000 operácií s rovno excimerovým laserom. Patríte medzi kliniky s nejakým najväčším počtom týchto operácií vôbec v strednej Európe. A takisto patríte aj medzi kliniky, ktoré majú teda tie najmodernejšie technológie. Dokonca ich obmieniate každé 3 alebo 4 roky. Je to tak? Áno, je to tak. Totiž tá technika ide mílovými krokmi dopredu. Pretože ten laser je vedený počítačom. Tie počítače veľmi, tá technika ide dopredu, čiže ja si myslím, že za 3-4 roky každý excimerový laser je zastaralý. A ak chcete držať krok s modernou technikou a mať tie výsledky čo najlepšie, je potrebné tú techniku obmieniať skutočne každé 3-4 roky. To si myslím, že to je také minimum. Hovoríme stále o tej histórii. Nedá mi ešte nepodotknúť, teda, že budete oslavovať alebo oslavujete 20 rokov existencie na trhu na Slovensku. Povedzte možno ešte o tých začiatkoch, ako ste sa dali aj s pani doktorkami dokopy a ako sa vám darí udržať taký ten úspešný tím vlastne 20 ročia. Pani doktorka Sisková aj pani doktorka Ďurčová pracovali sme na očnej klinike na Kramároch, kde sme dostali prvý excimerový laser. Po určitých mesiacoch, keď sme už odoperovali viac ľudí, tá chýr, že sa dajú odstrániť. Ste dobrý. Odstrániť okuliare sa veľmi rýchlo rozniesla po Slovensku. V tom čase to bol jediný laser na Slovensku. A nie len na Slovensku. Nebol ani v Rakúsku, nebol v Poľsku, nebol v Maďarsku. V Čechách bol jeden a niekoľko v Nemecku. Čiže tí pacienti nemali veľmi na výber v tom čase. Čiže začali sme mať veľa pacientov, ktorých sme nestačili robiť. No a to bol ten dôvod, že sme si povedali s pani doktorkou Ďurčovou a Siskovou, že otvoríme jedno súkromné pracovisko a skutočne v 95. sme otvorili prvé pracovisko súkromné na odstraňovanie dioptrických chýb. Bolo to ešte v starej budove v poliklinike na Karlovej Vsi. Ovšem, samozrejme, tie priestory tým, jak sme získavali meno a viac pacientov, tie priestory už neboli vyhovujúce. Prišla aj zahraničná klientela. Tak sme potom kúpili tieto nové priestory, kde sa nachádzame dnes. Teraz mi napadla takisto otázka. Hovoríte aj o zahraničnej klientele. Spomínali ste už aj Rakúsko, Nemecko. Zrovna aj z týchto krajín k vám chodia zákazníci, alebo teda pacienti, nazvime ich tak. Ako to vôbec začalo, že sa o vás začali dozvedať ľudia, ako aj Česká republika, dokonca Švajčiarsko, Srbsko, Ukrajina, Chorvátsko? Keď zoberiem štatistiku, zahraničná klientela nám dneska tvorí 40 až 50% všetkých našich operovaných pacientov. Samozrejme, spočiatku to boli menšie čísla. No ale vybudovali sme si dôveru v pacientoch. Ja si myslím, že spokojnosť pacienta je tá najlepšia reklama pre akékoľvek súkromné pracovisko. Spomínam si na operáciu jedného Nemca, ktorý prišiel sem z Frankfurtu, kde je veľké excimerové pracovisko. No a sa ho pýtam, že čo bol dôvod, že prišiel z Frankfurtu až do Bratislavy. Sa ho pýtam, že či finančná. On hovorí, nie, finančne ste vy ešte drahší, ale bol tu operovaný môj priateľ, ktorý ma vrele sem doporučil, no tak som prišiel. Čiže ten priama podanie od príbuzného, známeho, že tam referencie je dneska najlepší reklamný znak každej firmy. Vráťme sa ešte opäť možno k takému tomu ľudskému faktoru, ktorý ste teraz vlastne spomínali na základe tohto odporúčania. Ľudia z branže, z takej lekárskej, medicínskej hovoria, že toto je naozaj
profesia alebo posolstvo skôr, ktoré treba robiť s celým človekom, celým srdcom, celou dušou. Pacienti predsa vám do rúk vkladajú dôveru v ich kvalitu života, dá sa povedať. Ale napadá mi teraz nové technológie, ktoré vedia mnoho vecí nahradiť, hej, aj určitých manuálnych versus schopnosti a kvalifikáciu lekára. Ako idú tieto dve veci teraz dokopy? Osobnosť doktora alebo lekára versus nové technológie? Ja si myslím, že musia ísť ruka v ruke. Pretože keby ste mali len dobré prístroje a zlého lekára, určite by to nebolo ideálne. Ideálne je, keď je dobrá technika a aj dobrý lekár. Pretože aj ten najsofistikovanejší prístroj vám ponúkne určité možnosti, ale ten lekár musí vybrať, ktorá tá operácia bude najmenej komplikovaná, najmenej rizikovejšia pre pacienta. Ak ten lekár je vzdelaný a vie, no tak vyberie tú najlepšiu metódu, najbezpečnejšiu a tých komplikácií je veľmi málo. Môžem zodpovedne prehlásiť, že čím je vzdelanejší lekár, tým je menej komplikácií. Čiže prístroje a vzdelanie lekára musí ísť ruka v ruke. Malo by to byť symbióza. Napadlo mi teraz vlastne, aj keď ste zakladatelia traja, máte tu lekárov určite viacej, predpokladám. 6 lekárov. Máte 6 lekárov. Sú to všetko Slováci? Slovenskí doktori? Všetko sú slovenskí lekári. Aké sú kvalifikácia vôbec? Ako prebehne celé to vzdelanie, aby mohli robiť vo vašom centre? Na čo si najviac potrpíte? Aká je tá kvalifikácia presná? No tak samozrejme musí mať atestáciu, špecializáciu z oftalmológie. Keď už má špecializáciu z oftalmológie, samozrejme musí prejsť u nás za školením, kde niekoľko mesiacov sa musí oboznámiť s prístrojmi, musí vyšetrovať pacientov, samozrejme robí to všetko pod dohľadom staršieho, skúsenejšieho lekára, no a za určitú dobu sa to naučí. Samozrejme, dôležité je chodiť aj na kongresy, no a študovať aj doma všetky tieto novšie veci. Čiže permanentne sa vzdelávať však. Vzdelávanie, áno. Opäť ešte mi možno aj na záver nápadne taká ľudská otázka. Možno by som sa mala opýtať v rámci každej firmy sa pýtam na nejaký určitý recept na úspech, ale v rámci tejto profesie mi to úplne nepríde ako najvhodnejšie, takže možno to skôr sformulujem na hodnoty alebo priority fungovania, pretože ste súkromný sektor, samozrejme zisk je súčasťou vašej práce, ale ako by mali vyzerať hodnoty a priority práve v medicíne, v súkromnom sektore, kde by mal byť pacient na prvom mieste? Náš manažment si povedal, že našou prioritou bude spokojnosť pacienta. A to je prvoradá. Samozrejme, zisk tiež nie je zanedbateľný, ale nie je prvoradý. Preto, ak sa objavíme na trhu, že prišiel nový laser, modernejší ako máme, neváhame a okamžite investujeme do kúpy nového lasera. Tieto investície nie sú malé, sú to pomerne, pretože sú to veľmi presné prístroje, sú drahé, ale neváhame tieto investície do techniky dať. Druhá vec, aj samotní lekári, ktorí tu robia, si myslím, že musia mať pocit, že pracujem na špičkovom pracovisku, chcem byť líder a musím sa udržiavať a byť taký ambiciózny a stižiadostivý a chcieť byť tým prvým na tom Slovensku. Čiže patrí to asi k tejto profesii. Aj tá stižiadostivosť. Patrí to k tej profesii. Lebo myslím si, že keby ten lekár nemal žiadne ambície, žiadnu stižiadosť, bola by to len rutina, ktorá by celkom nebola dobrá. Musí tam byť tá stižiadosť. Ja chcem. Veľmi pekne, prajem vám, nech sa vám darí a nech máte veľa spokojných pacientov. Všetko dobré. Ďakujem veľmi. Dovidenia. Dovidenia.